Dobrý deň, vážení záujemcovia, žiadatelia, primatelia podpory na obnovu rodinných domov. Dovoľte sa nám ako zástupcom Slovenskej agentúry životného prostredia vyjadriť k včerajšej situácii, ktorá vznikla okolo 9. hodiny rannej, keď sme spustili generovanie a teda vyplňanie elektronických formulárov žiadosti k výzve číslo 4. V tom čase, teda tesne po 9. hodine, sme boli podľa všetkého terčom kybernetického útoku alebo teda pokusu oň. Za niekoľko minút, niekoľko desiatok minút sa nám ho podarilo odraziť, avšak prejavilo sa to na funkcionalite nášho webu a takisto aj formulárov. Tento incident sme zanalyzovali, našu analýzu aj s určitými dátami nájdete na našich webových stránkach v časti aktuality s prelinkom aj z domovskej stránky. Tento bezpečnostný incident sme taktiež nahlásili autoritám, teda Ministerstvu investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. A v súvislosti s rýchlosťou, ako sa podarilo vygenerovať 10 000 online formulárov, ako aj spätnou väzbou od záujemcov o poskytnutie alebo vygenerovanie online formuláru, ktorým sa to v podstate nepodarilo, sme sa rozhodli pristúpiť k tzv. Mapovaniu potenciálu žiadateľov o obnovu rodinných domov, ktorý spúšťame koncom tohto týždňa. Touto cestou by som vás chcel aj veľmi pekne poprosiť o zapojenie sa, nakoľko spätnú väzbu alebo teda informácie, ktoré nám budú takýmto spôsobom poskytnuté, chceme zúžitkovať v príprave ďalšej výzvy. A možno ešte doplním poslednú informáciu pre tých, ktorí boli úspešní a formulár vygenerovali. Takisto koncom týždňa v piatok by sme chceli zorganizovať ešte jednu online konzultáciu na YouTube, kde budeme zodpovedať otázky, ktoré sa týkajú teda ďalšieho postupu, predloženia žiadosti a podobne. Ďakujeme za prejavenú dôveru a trpezlivosť.